na piesťanskom nebi. Počto, mne to asi dobre nebude. Úvodná figura letovej ukážky skupiny Flying Pulse Aerobatic Team a bola to súvratová zatáčka a teraz nastáva jedna lahôdka a je to súdový výkrut celej skupiny lietadiel Z-50 s prechodom do tlačeného prvku, ktorý je skutočne pilotne náročný, ale nielen to, aj fyzicky. Keď celá skupina lietadiel Z-50 urobí tlačený prekrut a teraz vidíme preskupenie lietadiel do skupiny štafla alebo po slovensky prúd. A zase sa preskupujú do pôvodnej predlacej skupiny Box. Je to skutočne veľmi náročné takto precízne lietať v skupine a spoločne vytvárať akrobatickú zostavu týmu Flying Bulls. A teraz máme zase let v prúde lietadiel, ale tentokrát na chrbte. A zase veľmi fyzicky a aj pilotážne náročný prvok, je to tlačený prekrut. A teraz vidíme v podaní akrobatickej skupiny Flying Bulls kompletný premet v zostave 4 lietadiel. A teraz sme videli veľmi efektný tlačený premet. Tieto akrobatické prvky sú veľmi náročné na ich vykonanie, kedy sú lietadlá 1,5 až 2 metre od seba, v niektorých prípadoch až menej, kde musí vedúci skupiny pani Machová skutočne dávať pozor na to, aby nestiažila pilotáž svojim kolegom prudkou zmenou rýchlosti alebo smeru. Teraz sme videli veľmi pekný skupinový polvýkrut s prechodom. Teraz vidíme pekný prechod vedúceho a slot pilota. A zrkadlový polvýkrut. Sme svedkami preskupenia lietadiel skupiny Flying Bulls do prúdu lietadiel a zase efektné preskupenie lietadiel do skupiny Box. A zase veľmi pekný skupinový výkrut 4 lietadiel skupiny Flying Bulls Českej republiky.
teraz dvojica lietadiel, ktoré odvalili o 90 stupňov svojej pôvodnej skupiny, nám predvedú tzv. Stretný manéver. Ako vidíte, už dvojica lietadiel nalietáva na seba a výkrutmi zdravia divákov štvrtých národných leteckých dní tu v Piešťanoch. Flying Pulse Českej republiky lietá na lietadlách československej výroby Zlín Z50 LX. A práve sme svedkami akrobatického vystúpenia pána Jiřího Sálera. Veľmi skúsený akrobatický pilot, ktorý v roku 1985 získal 3. miesto v hodnotení jednotlivcov a v skupinovej akrobácii je niekoľkonásobným majstrom sveta. Zaujímavosťou je, že svoje medaile získané z rôznych akrobatických udalostí si neodkladá do vitríny, ale vešia si ich na chalupe a špeciálne na to určený krám. A už nám defiluje skupina Českej republiky Flying Pulse. V zostave vedúci skupiny pani Máchová, na pravom krídle pán Krejčí.